Nedeľná plochá dráha v Žarnovici by sa dala nazvať dramatickou. Diváci v 20 jazdách videli 10 pádov. Niektoré sa zaobišli bez prerušenia jazdy, iné zdržali preteky aj hodinu. Jedným z väčších pádov bol pád hneď v tretej jazde dvoch Ukrajincov Levišina a Kobrina, ktorý sa zaobišiel našťastie bez väčšej újmy. Do hru to malo ešte v DP, kedy sa obidva týmy, za ktoré jazdili, pochytili. Horšie ale dopadol náš Mišo Tomka. Už vo štvrtej jazde sa takto šmikol a odkráčal ale po svojich. No o niekoľko jazd neskôr sa mu v podstate stalo to isté, len v opačnej zákrute. Celý čas išiel ako druhý, no v poslednom kole skončil na zemi bez väčších zranení, keby ho nebol zrazil jazdec, ktorý šiel za ním ako tretí. Michal skončil v sanitke s podozrením na poranenie chrbtice a panvy, no a neskôr aj vo vrtuľníku. Bol prívedený veľmi po celý čas, takže myslím si, že ten prípad, alebo teda ten stav bude lepší a zlepší sa, ale radšej, keď je takéto podozrenie na poranenie chrbtice a panvy, tak je dobre, keď sa transportuje do nemocničného zariadenia, aby sa vylúčili tieto zranenia. Bolo veľa pádov, bolo veľa porúch, vidno, že už ten koniec sezóny sa pomaly blíži, že tí chalani už niekedy toho možno majú aj dosť. Ja si myslím, že dráha bola veľmi dobrá, že bola taká závodivá, taká ťažšia bola, ale určite je to vždy lepšie, ako keď to je len nejaký betón a potom sa nepredbieha. Posledné preteky priateľstva v tejto sezóne, organizované práve v Žarnovici, skončili napriek všetkému úspešne, no nie pre našich jazdcov. Naši absolvovali takéto závody už nad Halás v Maďarsku, Rivné na Ukrajine a v sobotu v Kopřivnici v Čechách. Napriek tomu, že tento raz sa postavili na stupeň víťazov na tretiu priečku, v celkovej bilancii celého pohára skončili ako štvrtý. Doplatili sme vlastne na zranenia na začiatku sezóny, Patrik Búry, počas sezóny sme tam mali nejaké problémy a dneska v podstate sme prišli o Michala Tomku, ktorý bol pri včerajších pretekoch oporou nášho tímu, alebo teda mal najviac bodov, takže toto všetko nás nejak tak posunulo smerom nadol a nepodarilo sa nám teda obhájiť aspoň to tretie miesto z minulého roku. Najlepšie z našich v nedeľu zajazdil David Pacalaj, ktorý do týmu doniesol 10 bodov, Jan Mihalik prispel 8 bodmi, Michal Danko 3 bodmi a Jakub Valkovič nezískal ani bod. Nie, som spokojný, moc mi to nešlo. Aby sme sa nevedeli doladiť do dráhy a ja som nejaké chyby spravil. Ale ideme ďalej, bolo to síce najlepšie z Žarnovičanov, ale to mne nestačí, ja sa chcem posúvať vyššie a tak. Naši teda v nedeľu získali 21 bodov, čo bolo len o bod viac, ako nazbierali Ukrajinci. 25 bodov sa podarilo urobiť Maďarom a skončili teda na druhom mieste. A suverénne najlepšie v Žarnovici zajazdili chlapci z AK Markety Praha. Mali sme hrozne vyrovnaný tým, docela silný, bodovali kluci mladší i my starší a bylo to fakt výborný, super atmosféra, šlo nám to. Aj keď sa v tejto súťaži našim chlapcom veľmi nedarilo, majú šancu ešte zabojovať v prvej českej lige, ktorá sa pôjde v budúci mesiac, 6. októbra, opäť v Žarnovici, kde majú ešte šancu zabojovať aj o pódiové umiestnenie. Takže budeme dúfať, že sa to chlapcom na domácej pôde aj podarí.